Ale keď sme pri tej whisky, však ty raz to vieš, keď ste mali vystúpenia apropo, tak sme dosť často spávali v Detve, v hoteli Detva, no. A chalani si išli odniesť ako veci na izbu. A ja som si išiel, ja som pivkár, ja sa priznám, tak som bežal k tomu baru, som si objednal malé pivo, ale to bola sekunda, ruka na pleci a za mnou dvojmetrový detvanec, že Snopko, čo piješ? A viem, ďakujem, ja som si dal malé pivko, som si objednal. A on, čo piješ? A povedal neslušné slovo. Tak vrajem, keď si takýto na mňa, tak aspoň škodu ti urobím, vrajem, tak dám si whisky. Dve sekundy zaváhal a vraví, pravda, kreposti americké tu budeš piť. Mariana, daj mu borovičku. A mal som mu borovičku vybavený. Potvrdzujem, je to pravda, ale okrem iného, nedal si si malé, ale veľké pivo. Dobre. Inak je to celé pravda. Boza. Pozor, teraz tu máš svetka, pozor. Tak veľké. Neuberaj, hej.